Povedz, čo máš úplne najradšej, keď cestujeme. Hudbu. Dobre, a čo sa týka slasti? Čokoládu, ktorú potom zbieraš za seba. Ale čo je najlepšie, čo sa týka nejakých čokoládových príchutí, tak sú jednoznačne tyčinky od Voxbergu. To som už aj zdieľal v minulom. Voxberg mi poslala takýto mystery box. Prečo mystery? Kvôli tomu, že sú tam nové tyčinky, ktoré máme okoštovať. To je jedna. To šušťanie. No. Ja mám najradšej inak double chocolate. Okay. Malina, alebo jahoda. Dobre, nemáš typovať. Máš povedať, ako ti chutí. Nemám typovať? Mm-mm. Výborne mi chutí. Ako Hej? všetky. OK. Ja by som povedal, že tam cítime aj trošku takú nejakú jahôdku. Nemáš hádať. Ja viem, ale je taká fresh, akože veľmi chutná táto verzia. Sme na číslo 2. Že nie sú také ani tvrdé, ani mäkké, že to je... Táto avokádová. A ideme číslo 3. Toto je moje detstvo. Hej? Okay. Tomu ver. Toto je úplne... Pán čokoláde. No. Je výborná.